Tak ja vás srdečne zdravím, priatelia. Volám sa Michal Horecký, ja som z Bratislavy a máme rád Prievidzu, bol som tam už veľakrát, chodím tam na čítačky so svojimi knihami a dostala sa mi cti osloviť vás pre príležitosti 17. novembra a to hovorím naozaj úprimne, že to je môj asi najmilší štátny sviatok, ktorý máme, pretože 17. november 1989 úplne zmenil môj život a musím povedať, že k lepšiemu, pretože ja som ešte 13 rokov žil v tzv. Reálnom socializme a 17. november prišiel ako obrovské prekvapenie, ako veľký šok, musím povedať, nič také som nečakal a odtedy celý svet sa vyvíjal úplne odlišne a oveľa lepšie ako predtým a čo ma teraz, keď už som trochu starší, mám 34 rokov, na tom fascinuje je to, že tú dnešnú revolúciu, ako sa jej hovorí, vlastne začali ľudia vo vašom veku. Vy teraz sedíte v krásnom kine, ktoré ja mám veľmi rád v Prievidzi, kiež by dlho ešte zostalo, tak tí ľudia, ktorí stáli na začiatku tej revolúcie, mali 18, 19, 20 rokov, niektorí boli trošku starší, ale boli to študenti, bolo to hnutie, ktoré sa začalo od mladých a veľmi mladých ľudí, napríklad Zuzana Mistríková, Anton Popovič, ľudia, ktorí tu v Bratislave vyšli do ulice, mali odvahu vzoprieť sa režimu, ktorý bol nesmierne silný. Skúste si to iba predstaviť, ako možno, že vy teraz, ako ste študenti, tak povstanete a vzbúrite sa proti tomu, chcete zmeniť svet, v ktorom žijete a máte na to plné právo, pretože aj dnes, 22 rokov po dnešnej revolúcii, veľa vecí funguje podľa mňa v našej spoločnosti zle a veľa vecí podľa mňa treba meniť. A je to možno na vás, je to na nás, aby sme sa spoločne pokúsili veci pohnúť dopredu, pretože naša krajina by si zaslúžila, aby sa veci niekam posunuli. A ja vám želám tento deň, ktorý je váš, lebo je to aj deň študentstva, aby bol príjemný, inšpiratívny, aby ste zažili aj v tejto sále veci, ktoré vám vás nejakým spôsobom povedú vo vašom myslení, vo vašom uvažovaní niekam ďalej, lebo prešlo už veľa rokov, je tu celkom nová generácia, vy ste sa už narodili po roku 89 a je dobre si pripomínať, aký bol ten svet predtým, kritický a realistický a zároveň stále myslieť na to, akom svete žijeme dnes a možno ako bude vyzerať ten svet o ďalších 20 rokov. To už bude z veľkej miery aj na vás. Čiže užite si tento deň, načerpajte energiu, inšpiráciu a možno zase niekedy v Prievidzi. Dovidenia. Čaute.